Je tu ďalší diel série Programujeme z tým. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká nás ďalšia úloha v časti Opakuj dokiaľ. Meno leveluje zmena smeru. Môžeme použiť 4 bloky. No a ten smer zmeníme na tieto žltej farbe. To znamená dokiaľ bude farba rôzna od žltej. Tak budem letieť dopredu. No a potom sa musím dostať iba do cieľa. Najjednoduchšie bude letieť stále do lava. Dokiaľ farba je rôzna od modrej. Leď vľavo. Nič komplikované. Pustíme si program. A sme v cieli. Je čas vypariť sa. Bolo to... Majte sa.